Martin, poraď mi prosím ťa, existujú nejaké skryté možnosti, ako ušetriť celkovo na hypotéke? Jasné, poď vysvetliť. Napríklad vieš ísť do tvojej banky a požiadať ich aj počas fixácie, ktorú momentálne máš, či ti vedia dať menší úrok. No a na tom vieš ušetriť mesačne niekoľko desiatok až stoviek eur, a čo ti v konečnom dôsledku skrátia dobu splácania a tým pádom aj menej preplatíš. A vieš, čo je sranda? Že väčšina ľudí o tom ani netuší a pokračuje v platbách naďalej, zbytočne. No okej, teda je to nejak garantované, alebo sú tam nejaké poplatky? Ak máš napríklad úrok viac ako 4%, tak s veľkou pravdepodobnosťou ti aj tvoja banka vyhovie. Samozrejme za nejaký menší poplatok. Ak by ti náhodou nevyhovela, stále vieš ísť do inej banky, ktorá ti vie s tvojou žiadosťou vyhovieť. Dobre, tak ja ti teda ďakujem. Ak chceš aj ty ušetriť, napíš do komentáru slovo hypotéka a ja ti úplne zdarma pozriem tvoje možnosti.